Nedal si mi na výber. Ani ty. Čak, Mat. Čo robíš? Vraj to. Prečo? Ale veď ma nemôžeš vyplieskať takto za dve minúty hracieho času. Chceli sme si zahrať. Čo mám hrať, ak ľaj baví? Ale to nehovorím, ale hraj ako človek proti človeku. To je kto? Počkať, počkať. Toto nie je Ukrajinec. Toto je otec Bohuš. Pustíte ma? Čo to máte za auto? Povedzme, že som si ho požičal od farára z Berezného. To je kňazská výpomoc. Otče, prepáčte, ja musím. Julo spomínal, že ste odišli z cirkvi. Je to pravda? Teda v tebe nie je kúsok chochmesu. Čo, ťa to vôbec nezaujíma toto? No dobre, neodišiel som z cirkvi, iba som požiadal o uvoľnenie z kňazského stavu. A čo ste sa pohádali s pán Božkom? A že ja nemám chochmesu, Boha jeho. Ale s pánom Bohom to nemá nič spoločné. Zaľúbil som sa, dobre? Dobre, môžem ísť? Jej, to je krásne. Drahoško, počuješ? Otec Bohu sa nám zaľúbil. No, to je v poriadku, keď to inak nešlo. Jak inak nešlo? Veď to chce odvahu, statočné srdce. To si zaslúži obdiv a uznanie. Veď dobré, ale ja iba, že čo bude teraz s nami? No keď pošlu takého farára, ako bol ten pred ním, tak amen tma. Pustíte ma? Pokojne, padre, čo ste taký nervózny? No, čau.